Otec nebeský, prosíme ťa v mene Ježiša od Tvojho Svätého Ducha. Stále, ale zvlášť aj v tejto chvíli teraz, keď nám dávaš svoje slovo, prosíme ťa, aby sám Tvoj duch ho niesol do nášho života. Prosíme ťa o milosť očistenia, tak jak na začiatku svätej omše mali sme si zbudiť ľútosť nad svojimi hriechmi, pretože kto je v hriechu, ten nevidí. Daj nám milosť vidieť a počuť. Nech slovo, ktoré nám dávaš, je slovom uzdravenia, oslobodenia, svetla, posily. Ďakujeme Ti, Mária, za to, že si s nami. Prikryj nás ochranným plášťom a nedovoľ zlému, aby narúšal Božie dielo. Drahí bratia a sestry, v záveru roka stále stojíme pred tvárou, každého toho cirkevného roka stojíme pred tvárou Krista Kráľa. Zatiaľ stojíme vo viere. Príde chvíľa, keď budeme starať tvárou tvár, tak ako sme to počuli v Evaníliu, keď príde Ježiš v sláve. Tento čas je veľkým časom milosti, pretože je to časom, kedy Ježiš povedal sestre Faustine: skôr ako prídem spravodlivý sudca, prichádzam ako kráľ milosrdenstva. Je veľmi dôležité, drahí bratia a sestry, aby sme tento čas využili, kým Ježiš prichádza ako kráľ milosrdenstva. V tento deň chcem vás tak pozvať v mene Božom, aby sme sa zamysleli každý nad sebou, že pod čijou vládou žijem. Kto je môj kráľ? Komu slúžim? Koho nasledujem? Koho milujem? Čije slovo je pre mňa slovo života? Slovo, ktorým sa riadím, ktorému načúvam? Či si uvedomujeme vážnosť situácie, v ktorej sa nachádzame. Dnes znova chce nám Pán Ježiš cez svoje slovo sa prihovoriť a cez to prvé čítanie ma veľmi tak Pán Boh zasiahol v srdci a to vnímam, že nám chce dneska povedať. Chce nám povedať, že prežívame veľmi hmlistý, oblačný a hmlistý čas. Ma tak oslovilo, keď som jeden čas počúval otca Maroša Kufu a on tak hovoril tiež taký príklad, že keď je tma a zasvietite svetlo, tak vidíte. Ale keď je hmla, ani svetlo vám nepomôže. Veľmi ťažko sa orientuje nielen v noci, ale aj cez deň v hustej hmle. Prežívame v súčasnosti, drahí bratia a sestry, hmlistý čas, ktorý spočíva v tom, že ako keby už nič nie je jasné. V súčasnosti, a Pán Boh to predpovedal, Panna Mária to niekoľkokrát pripomínala, že príde veľmi hmlistný čas aj v rámci cirkvi, že sa budú šíriť mnohé bludy, že na najvyššie miesta dojde skazenosť a pomilenosť. Že už nebudeme vedieť, lebo biskup bude hovoriť jeden tak, druhý povie tak. A sa budeme pýtať, a ktorý biskup teraz hovorí pravdu, keď tvrdia niečo iné, obidvaja. Keď jeden kňaz hovorí to, alebo jedna skupina kňazov prezentuje to, a iné zas ono. Jedni prezentujú taký pohľad na Ježiša Krista, druhý taký. Jedni vysvetľujú takto Božie slovo, druhé takto. Komu máme veriť? Máme si vybrať to, čo nám viac pasuje? A zvolíme si dobre? Keď od toho závisí naša spása, tak to nie je asi žart. To asi nie je jedno, koho počúvam. Na základe čoho si máme zvoliť? Dnes v tomto hmlistom čase.
Vôbec sa nad tým zamýšľate, bratia a sestry? Alebo čo je vašou starosťou? To, že by ste neochoreli na koronu? Čím sa cítime v týchto dňoch? Nevisíme na obrazovkách televíznych a nepočúvame kadejakých youtuberov, ktorí hovorí jeden to, druhý to. Keď sa stretávame, o čom rozprávame? Čím žijeme? Akým slovom sa cítime? Nad čím sa zamýšľame v týchto dňoch? Vnímame vôbec vážnosť situácie, alebo spíme duchovne? Pretože prežívame oblačný a hmlistý čas. To je jedna vec, ktorú potrebujeme veľmi jasne skonštatovať. A blahoslavený, kto to vidí, že je taká situácia vážna. Čo robiť v tom čase? Pán Boh nám dáva v dnešnom slove odpoveď. Pretože tento čas, ako povedala Panna Mária ešte 400 rokov dozadu v zjavení v Kito, a tak precízne predpovedala ten čas. Môžete si pozrieť, naozaj prečítať to zjavenie, si ho môžete nájsť na internete. Ja dnes po obede pri pobožnosti by som vám trošku o ňom povedal potom. Povedala veľmi dôležitú vec, že v tých časoch, teda v dnešných, ktoré prežívame, tí, ktorí budú mať povinnosť hovoriť, a myslela tým pastierov cirkvi, budú mlčať. Preto ovečky Božie budú v chaose. Tí, ktorí by sa ich mali zastať a mali by im ukázať cestu, budú ticho, budú bezradní a budú ticho kvôli tomu, lebo sami žijú v hriechoch, ktoré zakrývajú veľakrát za reverendu, za pekný liturgický vohos, ale žijú v hriechu a preto sú ticho. Lebo keby začali niečo hovoriť, tak by na nich vytiahli a zdiskreditovali ich. Viacej sa boja ľudí tohto sveta ako Boha. Preto sú ticho. A preto, bratia a sestry, počúvajme, čo hovorí Ježiš. Hľa, ja sám vyhľadám svoje ovce a ujmem sa ich. To je dobrá správa. To je evanjelium, bratia a sestry. Boh hovorí, ja sám vyhľadám svoje ovce a ujmem sa ich. Ako sa pastier ujíma svojho stáda, pretože pastieri zlyhali, sám dobrý pastier sa ujme svojich ovečiek. Rozptýlené ovce, ako sa ujíma pastier a hovorí, stratené vyhľadám, rozptýlené privediem naspäť, zranené obviažem, slabé posilním, tučné a silné ochránim a budem ich pásť svedomito. Bratia a sestry, to je tak úžasná správa pre tieto dni, kedy človek už naozaj je taký, že čo mám robiť, kde mám hľadať tú spásu. Že počujeme, že Boh sa sám svojich ovečiek ujme. Ale tu chcem zdôrazniť dôležitú vec. Ježiš hovorí, hľa, ja sám vyhľadám svoje ovce. Kto to sú tie jeho ovečky? Ježiš to hovorí v evanjeliu apoštola Jána. To sú tie, ktoré moje ovce počúvajú môj hlas. Za iným nepôjdu, ani jeho hlas počúvať nebudú. Moje ovce, hovorí Ježiš, počúvajú môj hlas. Za iným nepôjdu, ani jeho hlas počúvať nebudú. Čo to znamená, bratia a sestry, pre nás? Že máme zatvoriť uši a byť hluchí voči hlasu sveta. A máme mať uši len pre Ježiša Krista. Toto je ovečka Božia, ktorá má uši pre Ježiša Krista a pred svetom si zatvára uši. Pretože to je slovo sveta je jedom, ktorý otravuje, toto je diabolské, že do Božieho čosi vsunúť, nie Božie.
Keď ja si dovolujem, aby do mňa vstupovali nie Božie veci, ja sám sa z tých Božích oviec vyčleňujem. Lebo neposlúcham Ježiša. A tak nemôžem očakávať, že ma Ježiš zaratuje. Lebo mu to vlastne ja nedovolujem svojim prístupom. Pretože Ježiš je jeden kráľ. Ježiš povedal, nemôžete slúžiť dvom pánom. Pretože buď jedného sa budete pridržať a druhého budete opovrhovať. Alebo jedného budete milovať a druhého budete nenávidieť. To znamená, že keď Ježiša milujem, nenávidím svet. Keď sa Ježiša pridržam, opovrhujem svetom. A naopak, keď milujem svet, nenávidím Krista. Keď sa pridržam sveta, opovrhujem Kristom. A sám sa vyčleňujem a staviam na ľavú stranu kráľa. Odíďte zlorečení. Preto, drahí bratia a sestry, čo to znamená prichádzať k Ježišovi? Prichádzať k Eucharistii, na ktorú nám tak siahajú v týchto dňoch. Prichádzať k Eucharistii, adorovať, prijímať, čítať Božie slovo. Boh sa bude o nás starať. Prichádzajme k nemu a zatvárajme oči a uši pred svetom. Pretože tento svet je veľmi rafinovaný. Nikdy sme tak nepočúvali o zodpovednosti ani ako v dnešných dňoch. Ale zodpovednosť, ktorá nás oni učia v týchto dňoch, je karikatúra zodpovednosti. Pretože prehlasujú zodpovednosť iba za zdravie a pozemský život. A v rámci zodpovednosti nedovolia kňazovi prísť ku chorému a umierajúcemu. Vnímame človeka iba ako telo. Na čomu kňaza? Na čomu Eucharistiu? Na čomu pomazanie chorých? Hlavne vec nech je zdravý. A nech umrie bez Boha. Viete, v týchto ťažkých časoch vám nedovolia prísť k Ježišovi k Eucharistii. To je zodpovednosť? To je hrubá nezodpovednosť. To je bezbožnosť. Zodpovednosti má nás učiť tento svet alebo Ježiš Kristus? Odkedy sú epidemiológovia a politici odborníci na zodpovednosť? Nie je on odborník na zodpovednosť? Ten, ktorý za nás zomrel a vstal z mŕtvych? Kristus kráľ? Čo sme sa zbláznili? Kde je katolícke veriace Slovensko? Čomu my skutočne veríme? Dneska chodíme v strachu, že budeme nakazení koronou. A či korona rozhoduje o tom, kto bude chorý alebo nie? Kto zomrie a kto bude žiť? A nie on? Bratia a sestry, preto dnes mnohí kresťania žijú v strachu, pretože by sme až fanaticky posadnuto naviazaní na pozemský život. A či pre nás je toto cieľom tu žiť, tu sa udržať zubami nechtami? Počúvajme tých, ktorí skutočne patria Bohu. Napríklad apoštol Pavol, pre mňa žiť je Kristus, zomrieť zisk. Túžim zomrieť, byť s Kristom. Svoj život si veľmi necením, len aby som naplnil evanjelium. Chápete, to sú ľudia, Boží ľudia nežijú pre ten svet. Nedržia sa zubami nechtami, aby som sa nenakázil, nebol chorý. No a čo? Keď Boh sa chce osláviť v chorobe, u mňa nech sa oslávi takto, keď sa mu páči. Ja mu patrím. Som jeho. Môj život mi nepatrí. Od krstu patrím Bohu. A či budem žiť 1 rok, alebo budem robiť 5, či 15, či 20, či 80, to je jeho vec a nie moja. Ja sa nečudujem, bratia a sestry, tým slovám Ježiša, ktoré povedal, či Syn Boží nájde vieru, keď príde. Pretože to, čo my žijeme, to dávno sa už nedá vierou nazvať. To, čo nám jedine ostalo, možno názov, že sme kresťania. Ale to, čo žijeme, to nemá nič spoločné s kresťanstvom veľakrát. To naše zmyšľanie. My už dávno nehľadneme do evanjelia.
My sme slepí, my sme tak proste vrajem zažratí do tohto sveta, tak zaslepení, žijeme mamonou proste. Len aby zdravičko bolo. A to tak pichne stále pri srdci, keď proste idem aj teraz s ľuďmi, duchovným telem, že by sme zdraví boli. Ľudia, len aby sme mali milosť Božiu. Lekári do umoru, do vyčerpania pracujú, aby priniesli zdravie človeku a zachránili jeho pozemský život. A pritom toľky žijú v ťažkých hriechoch a vlastné deti nechávajú žiť v ťažkých hriechoch. Čo vrhá do pekla. Toto nikoho netrápi. Za toto zodpovednosť necítime. Ale zodpovednosť za to, len aby sme sa koronou nenakazili. Korona nikoho do pekla nepošle, ale hriech áno. Korona neohrozuje spásu, ale hriech áno. A keď Ježiš hovorí, že máme jesť jeho telo a piť jeho krv a my sme voči tomu hluchí, keď nám prikázal toto sláviť na svoju pamiatku a my viac poslúchame ľudí ako Boha, tak ja sa pýtam, kde sa nachádzame a kde je naša viera? Koho poslúchame? Pred kým sa trasieme? Koho nasledujeme a komu patríme? Už dávno patríme tomuto svetu. A nie sme ochotní umrieť za neho. Pretože to je fanatizmus. Tak to dnešný svet nazýva pravú vieru. Fanatizmom. A čo potom tí apoštoli a tí kresťania, ktorí končili varenie pre Kristovo meno? To bol omyl životný. Ten odporný, hnusný odvar kresťanský, ktorý my dneska žijeme, to je to, čo Ježiš hovorí. Nie si ani horúci, ani studený. Už ťa vypľúvam z úst. To je hnus. To nie je kresťanstvo. Drahí bratia a sestry, preto, ako váš pastier tu vo farnosti, kde ma Ježiš poslal, a mojou úlohou ako kňaza je dávať vám Krista, tak vám chcem dať možnosť, aby ste mali väčší priestor na adoráciu. Rozmnožia sa hodiny adorácie v našej farnosti. A každý z vás má možnosť na výber, že kde bude tráviť čas, kde bude prichádzať. A vám hovorím aj tak za seba, že stále viac poznávajúc to, čo hovorí Božie slovo, a že proste aj ja musím zaujať stanovisko, koho budem poslúchať, či Ježiša, či Boha, alebo ľudí viac, tak pokiaľ budem živý a zdravý a budem tu, nikto z vás, nech sa bude diať čokoľvek, nebude mať zabranené prísť do chrámu na slavenie Eucharistie. Pretože to mám istotu, že to je Božia vôľa. A môjim Bohom je Ježiš. Kristus, kráľ. Takže každý, kto bude chcieť, má otvorené dvere stále. Nech sa bude diať čokoľvek. A som pripravený za to dnes dôsledky. Pre Ježiša to urobím. A pre vás.